Takže natáčujeme. Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom vlogu. A keď už tak, sme pri vlogu, tak čau, tu je Rastislav. To sa rímovalo. Prepačte, že ma nevidíte. Musím sa dať za nejaké, aby ste ho videli, napríklad takto. No, tu. Nevidíte ma. Dobre, už ma vidíte. To by som mohol ostať, dobre? Dneska by som sa s vami porozprával. Počkaj, vlastne o čom? Tu je môj brat. Maťo! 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 Povedz niečo! Koľko ste také švahnuté dieťa? Povedz niečo! Čau! Počujete ho, on tak kričí. Fakt vtipné, Maťo. Pardon. Ne, takto, takto, ne, ani takto. Predstavujem vám Rastia zombie. Hasta la vista, baby. Takže, no, takže poviem vám, viete, ako pri prvom vlogu som vám hovoril, že som Rastio TV Game alebo Rastio Game TV, to je jedno, úplne jedno, no takže sa to úplne zmenilo a volám sa Rastio TV a taký budem mať aj skin, keď budem natáčať Minecraft, takže budem to mať na YouTube všetko, ale troška sa mi zmení kanál, lebo teraz natáčam na tablete. Momentálne na počítači nemám fraps, takže na frapse budem natáčať za chvíľu, keď mám veľký. Počkaj, zase som v tej pole, kde ma nevidíte. No takže keď budem natáčať, budem tam natáčať Minecraft, sumotvory možno aj s môjim bratom, niekedy aj proti počítaču. Sumotvory bude vtipné a také. Všade sa budem s tom rozprávať. A keď to bude vychádzať, no tak aj na tablete niekedy budem natáčať. Musím si tam spraviť osvetlenie, aby mňa ma videli. Tak to lepšie, lebo to svetlo to vyšlo veľmi nevidieť. Ešte budem musieť spraviť na tablete osvetlenie, nejak musím spraviť. Už som natočil Minecraft môjim bratom, on to hral, ja som natáčal. Tak som ale veľmi ho nevidieť, takže musím nejak spraviť to osvetlenie, takže... No a dneska ešte, tento vlog bol taký, že úplne, že niečo nového a také, no proste viete, a čau, hau, a dojdeme pri ďalšom vlogu, kokos, ja som taký debil, koho, prepáč, čaute.